Čak ja ešte spustím nahrávanie. No. Takže ja vás všetkých veľmi pekne chcem privítať na dnešnom webinári, ktorý je určený hlavne pre tých nových ľudí. Môžete mi aj do chatu napísať, kto je tu prvýkrát na takomto webinári. Aby som aj vedel, že ktorým smerom vlastne mám rozprávať, samozrejme poviem ten základ k tomuto celému skvelému projektu, ale budem sa snažiť to povedať zaujímavo, aby to nebolo stále o tom istom. Celý vlastne večer sa budeme baviť o doprave, konkrétne o projekte a o technológii Skyway. Voľne preložené, dá sa povedať, nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Aby ste mali konkrétnu predstavu, tak bude to vyzerať takto, ako je to na tomto obrázku, pretože tá doprava, ktorú v súčasnosti používame a poznáme, tak pomaličky, ale isto začína zlyhávať. Sú stále väčšie problémy v tej doprave, či už sú to rôzne dopravné zápchy, veľa dopravných nehôd, alebo aj znečistenie životného prostredia. Na tom znečistení sa samozrejme najviac podpisuje automobilová doprava cez rôzne exhaláty, výfukové plyny, ja neviem, mikročastice z opotrebovaných pneumatík, posypové soli a podobne. Čiže tým, že tá doprava už nie je dostačujúca na túto dobu, tak jediná cesta, ktorá nám zostala, je tá druhá úroveň. Rusi vymysleli práve tento nový inovatívny druh dopravy, technológiu Skyway, ktorý vlastne bude využívať túto druhú úroveň a tým pádom sa vyhneme práve tým dopravným zápcham. Táto doprava bude veľmi lacná, rýchla, bezpečná a spoľahlivá. Čo sa týka tejto dopravy, tak stále má väčšiu podporu z celého sveta. Konkrétne už je v tom zapojených vyše 200, respektíve ľudia z vyše 200 krajín a stále je o to väčší záujem. Ako môžete vidieť na tomto snímku, tak budeme riešiť 4 druhy dopravy, ktoré vlastne vám približím o chvíľku. Za každým dobrým projektom stojí vlastne hlavný človek, ktorý to celé vymyslel. Tu je to osoba pána Junického, konkrétne jeho celé meno Anatolij Eduardovič Junický. Je ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na ktorom to je vlastne celé postavené. Je to veľmi významný človek z Ruska s tým, že získal už viacero významných ocenení, diplomov, je vlastníkom rôznych patentov a vynálezov. Nebudem ho nejak dopodrobne rozoberať, pretože máme obmedzený čas, ale odporúčam jeho osobnú stránku, kde si viete potom pozrieť informácie o ňom, či už v angličtine alebo v ruštine. Samozrejme funguje aj Google prekladač. Čo je však dôležité pri jeho osobe spomenúť, je to, že on túto technológiu vyvíja už 40 rokov. Toto je dôležité, že nie je to niečo, čo tu prišlo len pred pár rokmi, ako napríklad Hyperloop, kde je veľmi veľa ešte nedoriešených vecí a veľa otáznikov. A stále nikto nemôže definitívne povedať, že tá technológia Hyperloop, že bude raz využívaná vo veľkom na tomto svete. Pretože ešte tam je veľa otáznikov, ako som spomenul. Tu, keďže sa to vyvíjalo 40 rokov a prešlo si to aj cez rôzne prekážky a dá sa povedať, že fakt je to prepracované do najmenších detailov, tak nie je už pochyb o tom, že táto technológia sa presadí na trhu. Otázny je len ten čas a tá rýchlosť, že ako rýchlo sa to postupne dostane do celého sveta.
No teraz sme rýchlo k tej technologickej stránke a s tým, že ak niečo nebude jasné, tak samozrejme na konci budete mať priestor na otázky. Čiže čokoľvek sa budete chcieť opýtať, poprosím na záver. Len tak na rýchlo k tej technológii, môžete vidieť na tomto obrázku, vo vnútri sú oceľové lana pre PET struny, celé je to zaliaté betónom v tej koľajnici. Ten betón vlastne zabraňuje rozťažnosti tej koľajnici, funguje to za každého počasia. Je jedno, či bude poľadovica, snehová kalamita, od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Čiže tieto dráhy, tieto trasy sa budú dať postaviť takmer kdekoľvek na svete, dokonca aj na územiach, kde momentálne nefunguje žiadna doprava alebo nejaký dopravný systém. Taktiež tým, že tam je to predpätie, že tie struny sú predpäté, tak zvyšuje to nosnosť celej tej konštrukcie, ktorá nemusí byť vôbec taká masívna ako napríklad železničné mosty, viadukty a podobne. Taktiež veľmi dôležité je, že tá koľajnica je dokonale hladká, čiže vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť až 500 km za hodinu, čo momentálne nedosahujú ani tie najrychlejšie rýchlovlaky, či už sú to v Číne alebo v Japonsku. Tiež významné je to motokoleso, ktoré vlastne bude slúžiť ako pohon. Bude to fungovať na podobnom princípe ako dynamo, čiže samozrejme na ten rozbeh sa bude používať špeciálna zmes ekopaliva. Bude tam samozrejme motor, ale tá miera toho paliva bude úplne minimálna. Je to prepočítavané, myslím, že pri tom unibajku, respektíve unibase na troch pasažierov bude pri rýchlosti vyše 100 km za hodinu na 100 km spotreba len 0,3 litra toho paliva, čo je úplne zanedbateľné číslo. Pretože to motokoleso funguje na podobnom princípe ako dynamo, čiže vlastne tým, že sa to dá do pohybu, tak si to bude vyrábať elektrickú energiu na ten pohon. Čo sa týka ďalšej významnej veci, je, že sa to nedá vykoľajiť ako klasický vlak. Bude tam také bočné koliesko, ktoré vlastne je taký špeciálny systém, ktorý zabraňuje práve tomu vykoľajeniu daného dopravného prostriedku. Teraz už by sme prešli k tým štyrom základným druhom dopravy, ktorý vlastne ide riešiť táto spoločnosť Skyway. Tu je dôležité poznamenať, že vlastne momentálne neexistuje žiadna firma alebo žiaden nejaký dopravný systém, ktorý by komplexne riešil dopravu po celom svete komplexne. Každá jedna spoločnosť, ktorá momentálne funguje v doprave, sa zameriava len na určitý segment tej doprave. Električky riešia treba zmesku dopravu, ja neviem, metro, takisto autobusy, vlaky, letecká doprava. Nič nerieši komplexne dopravu. A práve tu je tá veľká medzera na trhu, ktorú chce práve spoločnosť Skyway obsadiť. A dá sa povedať, že zobrať si najväčšiu časť toho koláča. Preto aj veľa firmám sa nepáči, že Skyway chce preniknúť na trh. A už teraz stále sú väčšie konkurenčné tlaky. A ako som spomínal tie prekážky, tak firma už mala veľa tých prekážok za celú históriu a ešte ich aj veľa budú musieť prekonať. Sú na to pripravení. Samozrejme všetko je legálne, majú aj právne oddelenie a tak ďalej, čiže sú tu zmluvy na všetko a taktiež ak budú aj tie konkurenčné boje, tak sú na to pripravení. Poďme k tej podstate. Ako som povedal, práve spoločnosť Skyway ide komplexne riešiť dopravu, a to cez mestskú a medzimestskú, potom nákladnú, vysokorýchlostnú a ešte turisticko-rekreačnú.
Čiže v podstate pokryjú všetko, čo sa týka dopravy. To neznamená ale na druhej strane, že teraz všetky ostatné dopravné systémy a dopravy zaniknú. Vôbec nie. Celkovo tu ide len o jednu a tú podstatnú vec, a to je, aby sa odľahčila dopravná infraštruktúra, keďže stále je väčší problém nielen v tých svetových metropolách a veľkých mestách, ale už aj v menších štátoch, už aj my na Slovensku máme bežné dopravné zápchy, hlavne v tých väčších mestách, ale už aj v tých menších, čiže tých aut je strašne veľa a dokladuje to veľmi pekne tento maličký obrázok, kde práve je ukázané, že je úplne jedno, koľko bude aut na ceste, ale tá Skyway technológia pôjde spoľahlivo, rýchlo z miestu A bezpečne z miesta A do miesta B. Čiže tá mestská doprava sa bude využívať na prepojenie miest, ktoré sú blízko seba, do tých 200 km. Taktiež letiská, tie hlavne nízkonákladové, sú bežne mimo tých miest, väčšinou na okraji, čiže odtiaľ sa treba dopraviť do centra, tak sa budú budovať Skyway dráhy, na obhliadky miest a tak ďalej. Čiže hlavne na tú klasickú mestskú hromadnú dopravu. Takže toto je to riešenie. Nebudú tam vadiť samozrejme žiadne semafory, kruhové objazdy a podobne. K tomu ešte poviem, aby ste mali lepšiu predstavu. Ja som dva týždne zhruba pred vyše dvoma týždňami bol v Nemecku a tam majú takúto dopravu postavenú. Dokonca, čo som sa dočítal, tak tá dráha je postavená už vyše 100 rokov a normálne to funguje. A bol to vynikajúci pocit sa takto previesť ponad auta, ktoré museli čakať na tom semafore, pretože mali červenú a my sme vôbec nemuseli riešiť nejaké semafory alebo nejaké tie kruhové objazdy a iné obmedzenia na cestách, pretože je presne vymedzená tá dráha a ten dopravný prostriedok nečaká za ničím. A ak to môže fungovať v tomto Wuppertali, samozrejme je to na inom princípe, by som povedal, že toto je predchodca Skywaya a je to jediné mestečko na svete, kde takto využívajú mestskú hromadnú dopravu v tom Nemecku, v tom Wuppertale. Čo je zaujímavé, že denne sa na tom prevezie až 80 000 ľudí, čo je veľmi slušné číslo a pritom sa bavíme o maličkom mestečku. Čiže ak toto tam vedia takto prevádzkovať a je pravda, že chodia tam ľudia aj kvôli atrakcii, tak to určite bude vnímaný na niektorých miestach aj táto technológia Skyway zo začiatku, ale tým domácim ľuďom už to ani nepríde, že vlastne je to niečo špecifické, pretože oni sa na tom vozia každý deň do práce a podobne. To som trošku odbočil, ale poďme naspäť k tej mestskej doprave. Čiže do tých 200 km, v podstate práve tá mestská hromadná doprava bude tá podstatná, pretože práve v mestách je najväčší problém s tými dopravnými zápchami. A takto sa to dá ideálne riešiť, že to bude na tej druhej úrovni. Už teraz je veľa, veľa zaujímavých videí, aj reálnych. Ja vám do chatu dám odkazy na dve videá, ktoré určite odporúčam, aby ste si potom po prezentácii pozreli, pretože až takto získate takú lepšiu predstavu, o čom táto celá doprava bude. Sú tam aj reálne zábery, pretože už sú postavené aj testovacie trate. Onedlho sa začne stavať v reále, čiže tie skutočné trate. O tom ešte budem určite dnes hovoriť. Čo sa týka tej ďalšej dopravy, ktorú budú riešiť, tak to je nákladná. Tá bude tiež veľmi významná, pretože ten tovar, keď vieme previesť oveľa rýchlejšie a hlavne lacnejšie, tak celkovo to pomôže nielen priemyslu, ale aj ekonomike v
tých daných krajinách, kde budú postavené tieto dráhy. Ja verím, že sa raz dočkáme aj trate až priamo z Číny do Európy, pretože veľmi veľa vecí dovážame z Číny a po väčšine nám to sem chodí do Európy na tých obrovských lodiach, kontajneroch, kde to trvá bežne 2-3 mesiace. A ak by sme mali tú trať z Číny do Európy a Skyway ide riešiť aj tú kontajnerovú dopravu, čiže tie kontajnery môžu ísť veľmi blízko za sebou aj každé 3-4 sekundy a tých kontajnerov môže prísť naraz aj 100, tak ten tovar by sme mali oveľa rýchlejšie, keďže rýchlosť tu bude až 120 km za hodinu a takisto lacnejšie. Samozrejme, cena je rozhodujúci faktor v dnešnej ekonomike. Čím je niečo lacnejšie, tak tým rýchlejšie sa to presadí na trhu. A keď sa na to pozrieme z toho hľadiska, že vlastne Skyway ide riešiť nielen dopravu, ale podporí aj obchodovanie medzi krajinami, tak je to obrovský potenciál a tieto dve odvetvia dávajú veľké čísla dokopy. A povedal by som, že v žiadnom inom odvetvi nie sú také peniaze ako v týchto dvoch. Čiže preto spoločnosť Skyway má obrovský potenciál, dokonca až taký, že do 15 rokov kľudne môže byť najúspešnejšou firmou na svete. Ja verím, že sa tak stane. Samozrejme, až čas ukáže. Ale ten potenciál je tu obrovský. No a čo sa týka toho, tých tovarov alebo materiálov, tak vlastne všetok tovar takmer, čo existuje, sa na tom bude dať prepravovať. Či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, nebezpečný chemický tovar, plyny, ako som spomínal, aj celé kontajnery alebo celé palety, čiže aj paletová doprava tu spadá. Rôzne nerastné suroviny sa cez to budú môcť voziť. Či už je to uhlie, drevo, ja neviem, v Mongolsku je pripravený projekt na lítiové soli, preprava lítiovej soli. Čiže stále viac krajín má o to záujem a preto sa bavíme o reálnej veci a nie o niečom, čo tu bude o 20-30 rokov, ako si to stále veľa ľudí myslí, ale tí ľudia nemajú dostatočné informácie. A práve v dnešnej dobe sú tie informácie základ. A treba ich vedieť aj selektovať. K tomu poviem ešte jednu vec, že aj o tomto projekte nájdete veľmi veľa kritických a negatívnych informácií na internete, ale väčšinou sú to z nejakých anonymných zdrojov a nepotvrdených. A skoro všetko, my, čo sa tomuto venujeme už dlhšie, ja konkrétne 2 roky, tak vieme tieto veci veľmi, veľmi ľahko vysvetliť a vyargumentovať, že väčšina vecí je klamstvo alebo nejaké polopravdy, ale tá podstata tam vôbec nie je, pretože ako som povedal na začiatku, všetko je legálne a všetko je podchytené cez rôzne zmluvy a tak ďalej. Poďme ďalej. Taktiež významná bude vysokorýchlostná doprava, kde bude rýchlosť až 500 km za hodinu a kde sa prepoja hlavne ďaleko od seba vzdialené mesta, dokonca aj jednotlivé štáty a kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Tu som ešte nespomenul, že dá sa tento systém postaviť dokonca aj do vody, čiže hlavne tam, kde nemôžu byť prístavy, kde je plitké dno, alebo kde treba preklenúť napríklad 10-20 kilometrovú vzdialenosť, treba ako som spomínal, prepojenie Ázie s Afrikou a podobne, tak na tom mieste sa bude dať postaviť táto dráha a pôjde to normálne ponad more. A tam, kde to bude potrebné, kde sa bude riešiť tá nákladná doprava, tak sa bude ten tovar nakladať a vykladať priamo z hlavne. Ale aj vysokorýchlostná doprava sa bude dať postaviť a prepojiť, čo sa týka tých dvoch kontinentov. Je to už pripravené, ako som spomínal,
aj tá doprava sa bude dať postaviť aj v miestach, kde momentálne nefunguje žiadna iná doprava. No a čo je dôležité, hlavne pri tej nákladnej a vysokorýchlostnej, je to, že to bude na veľké vzdialenosti, kľudne aj naprieč celým územom, aj 10 000 km kľudne. Posledný typ je práve ten turisticko-rekreačný, kde sa budú používať unibajky. Bude to na spôsob niečo ako lanovka, hlavne na takých vyhliadkových miestach, parkoch, zoologických záhradách, ponad rieku, ponad jazero, dokonca aj v chránených územiach sa to bude dať postaviť, pretože, ako som spomínal, je to veľmi ekologický projekt a je to jediná doprava, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. Toto je veľkým, veľkým plusom. No tie unibajky budú tiež len na krátke vzdialenosti, rýchlo za 150 km za hodinu, čo je tiež veľmi slušné a už to bolo aj otestované pri takejto vysokej rýchlosti v Bielorusku na testovacej trati. Tu sú potom, tu je vlastne potom obrázok priamo z Inotransu, čo bola medzinárodná výstava v Berlíne v septembri roku 2016. Aj tento rok v septembri sa bude konať táto výstava Inotrans. Všetci, čo chcete vidieť túto technológiu naživo, tak odporúčam práve túto akciu, pretože tam prvýkrát boli vystavené tie funkčné modely. Popredí je unibike na tú turisticko-rekreačnú dopravu a vzadu je ten unibus na tú mestskú a medzimestskú dopravu. Čiže tam sme to prvýkrát všetci mohli vidieť na vlastné oči, aj si samozrejme do toho sadnúť a podobne. Čiže úplne inak sme začali vnímať tento projekt, keď si doslova človek na to mohol siahnuť a tá vlastná skúsenosť sa nedá ničím nahradiť. Čiže určite odporúčam, samozrejme na tejto výstave sa zúčastňuje veľa firiem z celého sveta. Okolo 2700 firiem tam bolo aj zo Slovenska, z Českej republiky, takže je zaujímavé sa prejsť po celom areáli. Kľudne si tam viete zobrať aj rôzne suveníry na pamiatku a cez rôzne pera a tak ďalej, čiže určite sa oplatí spovieť. Tu sú ešte niektoré obrázky práve z toho Inotransu. Nebudem ho nejak dopodrobne približovať, pretože aktuálny bude teraz v septembri, tak kto chce, môže sa ísť pozrieť aj osobne. Ale spomeniem aspoň tohto pána v strede, je to Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. A je to jeden z najvýznamnejších ľudí z Austrálie, ktorý podporuje tento projekt a je veľkým nadšencom. A hlavne vďaka nemu je Austrália veľmi dobre pripravená na túto technológiu a stále je v hre medzi krajinami, kde by sa to malo začať ako prvé stávať už čo sa týka tej reálnej výstavby. V hre sú 4 krajiny, o ktorých sa hovorí, a to India, Indonézia, Spojené arabské emiráty a práve tá Austrália. Stále ešte nebolo definitívne povedané, že kde sa to bude stavať ako prvé. Možno, že sa začne na vás aj v dvoch krajinách, uvidíme. Už teraz je pripravených kompletne 5 adresných projektov na realizáciu. Už dokonca aj tá prípravná fáza začala a podľa posledných informácií by sa malo začať stavať niekedy v lete, hovorí sa júniu, takže uvidíme, samozrejme môže tam byť aj nejaký stos, pretože nie je jednoduché všetky tieto veci pripraviť, či už cez tú projektovú dokumentáciu, ale aj ďalšie veci, ako sú subdodávateľia, stavebný dozor a tak ďalej. Čiže určite je všetko na dobrej ceste, ale to časové hľadisko je tu samozrejme najviac otázne v tomto celom projekte, lebo
sami dobre vieme, ako sa napríklad u nás stavajú diaľnice, kde už vyše 10 rokov dávno mala byť postavená diaľnica z Košic do Bratislavy. A som zvedavý, že kedy sa tak stane a či sa tak vôbec stane. Našťastie, toto nie je slovenský projekt, ale zahraničný. Je tam síce malý stop v etapách, ktoré boli naplánované ešte 5 rokov dozadu, ale všetko dá sa povedať, že ide podľa plánov. Dokonca by som povedal, že niektoré veci sa aj najviac riešia, ktoré neboli plánované. Napríklad aj tie unibajky, hej, to prišlo postupne, situácia si to vyžiadala, doprava si to vyžaduje, čiže tie vylepšenia sú tu stále aktuálne. A to aj mne osobne sa páči, že firma už teraz vyhlasuje, že z tých ziskov, ktoré budú zarábať, a bavíme sa o veľkých číslach, tak stále chcú prispievať aj na ten výskum a vývoj, čiže oni chcú neustále vylepšovať veci, pretože uvedomujú si, že môže neskôr prísť aj nejaká konkurenčná firma s nejakou podobnou inovatívnou dopravou a preto chcú mať stále náskok a chcú byť vždy minimálne o 2-3 kroky vpredu, ako sa hovorí. Tu sú potom obrázky z ďalšej veľkej udalosti, ktorá sa odohrala minulé leto v Bielorusku. Konkrétne sa to volalo Ekofestival, kde vlastne všetci sa na vlastné oči mohli presvedčiť už o reálnej tej technológii v prevádzke na tých testovacích traťach. Čiže tam sme prvýkrát videli tú technológiu v prevádzke. Chodili tam tieto 14 miestne unibusy, potom unibike a taktiež unitrack na tú nákladnú dopravu. Dokonca tam na zemi bol už skonštruovaný a plne funkčný model aj dvojkabinkového unibusu. A najnovšie už je postavený aj trojkabinkový unikar. Čiže stále sa skonštruuje viac tých vecí. To sa mne tiež osobne veľmi páči, že veľmi veľa informácií firma zverejňuje pravidelne na oficiálnych stránkach a cez rôzne kanály. Majú aj dokonca YouTube kanál, Vimeo kanál pre videá a potom rôzne stránky aj na Facebooku skupiny. Čiže kto má záujem, má stále aktualizované informácie, niekedy aj na dennej báze. Takže tých informácií je veľmi veľa, podstatne viac ako sme mali 2 roky dozadu. A teraz už to nie je o tom, ako sa hovorilo 2 roky dozadu, že či to vôbec bude fungovať, pretože už dokázali, že táto technológia je funkčná a už je jediná otázka, kedy presne sa začne stavať a kedy vlastne na tom firma začne zarábať veľké peniaze. Takže takto by som to zhrnul. Ešte zo pár snímkov, kde som sa stretol s tými najvýznamnejšími ľuďmi v tomto projekte. Samozrejme najviac si cením fotku osobne priamo s majiteľom, pánom Junickým, veľmi charizmatický človek a jediná vec, čo mňa mrzela, je tá, že neovládam ruštinu a anglicky som sa s ním nevedel dohovoriť, tak verím, že na budúce, ak budem mať česť sa s ním osobne stretnúť, tak že budem mať po ruke nejakého človeka, ktorý bude ovládať dobré ruštinu, aby som sa s ním vedel aj dohovoriť. Tiež veľmi významná vec, ktorú si možno viacerí ľudia ani neuvedomujú, je tá, že spoločnosť Skyway využíva túto kolejnicu, túto estakádu z oboch strán. Žiadna iná firma na svete nemá nejakú takúto technológiu dopravnú, kde by vlastne bola využitá tá kolejnica z oboch strán. Je tu použitý závesný systém, čiže je to na tom zavesené. Napríklad tu v popredí máte mestskú dopravu, vzadu je zase zavesená nákladná doprava a zvrchu je návesný systém. Tu konkrétne je to tá vysokorýchlostná doprava, ale kľudne to môže byť aj kontajnerová a podobne. Čiže
na tú jednu kolejnicu, na tú jednu estakádu sa dá namontovať ktorýkoľvek z tých štyroch druhov dopravy. Samozrejme, bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Ako som spomínal, to neznamená, že teraz už bude fungovať do budúcna len Skyway a všetko ostatné zanikne. Vôbec nie, ale najväčšia konkurenčná výhoda je presne v tom, že tá jedna trasa bude využitá z oboch strán, samozrejme obojsmerne, aj smerom tam, aj naspäť. Niekde bude len jedna dráha, niekde budú dve vedľa seba a tak ďalej. Teraz už prichádzame tiež k tým podstatným veciam ohľadom jednotlivých klimatických podmienok napríklad. Tento obrázok konkrétne zaujal najviac arabské krajiny. Oni tam majú dosť nehostinné podmienky, extrémne horúčavy a samé púšte, polopúšte, kde na niektorých miestach púšti samozrejme nevedia postaviť ani asfaltové cesty, ani koľajnice a v podstate žiaden dopravný systém. Tie piesky sa prelievajú z jednej strany na druhu, ale túto technológiu Skyway tu budú vedieť vybudovať. Dokonca nie je potrebné budovať ani samostatne inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Preto aj Spojené arabské emiráty majú o to eminentný záujem a patria medzi tie krajiny, ktoré to chcú mať ako prvé postavené. Ale celkovo sa bavíme o všetkých tých krajinách okolo Perského zálivu, ktoré o to prejavili záujem a chcú vlastne zainvestovať, aby tie dráhy sa u nich postavili v dohľadnej dobe. A to sú krajiny ako, to sú tie krajiny GCC, Bahrain, Kuwait, Oman, Katar, Spojené arabské emiráty a Saudská Arábia. Týchto 6 krajín. Tento zase snímok veľmi pekne dokladuje to, čo som už spomínal, že to bude jediná dopravná technológia, ktorá vlastne bude priateľská k životnému prostrediu, nebude ho znečisťovať. A ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Bude sa to dať postaviť aj v korite riek, alebo ponad potok a podobne, aj v tých chránených územiach, čo je podstatné. A v chránených územiach momentálne nemôže fungovať žiadna dopravná technológia súčasná, pretože práve tam je problém s tým znečistením životného prostredia. Toto konkrétne zaujalo aj Švajčiarov a oni by chceli využiť túto Skyway technológiu na prepojenie lyžiarských stredísk v Alpách. Na tom princípe ako sú lanovky a podobne. Ako som spomínal, tento projekt je prepracovaný do najmenších detailov, dokonca aj taká vec, ako je dizajn jednotlivých staníc a prestupných miest, kde sa tie stanice budú odlišovať podľa toho, v ktorej krajine sa budú stavať. Bude tam zohrávať úlohu konkrétne kultúra tej krajiny a náboženstvo. Čiže samozrejme, že tá stanica alebo to prestupné miesto niekde v Afrike bude vyzerať úplne ináč ako v Európe alebo v Ázii a podobne. Niektoré výhody som vám už spomenul. Dalo by sa to tiež rozdeliť do takých dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme, že tým, že je to nová vec, inovatívna, tak vzniknú nové odbory. Zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už priamo na výstavbe, alebo potom na prevádzke a tak ďalej. No a samozrejme, ak sa niečo v krajine stavia, tak prúdia a zvyšujú sa aj príjmy do štátneho rozpočtu. Zase ďalší efekt je ten, že tým pádom sa aj zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. Takže v podstate budú všetky strany spokojné, či štát, či firma, či ľudia, zákazníci
a investori. Tiež veľmi podstatná vec, ktorú si treba uvedomiť a ktorú nám SkyWay vie dať a nič iné, a to je ten náš drahocenný čas, ktorý máme všetci rovnaký, daný, a nikto si ho nevie dokúpiť ani len hodinu denne. Pretože ak sa budeme rýchlejšie a hlavne rýchlejšie a bezpečnejšie a stabilnejšie, spoľahlivejšie prepravovať treba do práce ráno a potom naspäť domov, a bežne ľudia dochádzajú aj 2-3 hodiny, ak sa bavíme o obojsmernej ceste, tak ak by vedeli túto vzdialenosť absolvovať za polovičný čas, čiže namiesto 3 hodín sa dostanú za hodinu a pol do práce aj naspäť, tak by získali hodinu až hodinu a pol každý deň naviac, a ten čas by mohli stráviť či už s rodinou, alebo na rôzne koníčky a podobne. Čiže toto je tiež veľmi podstatná vec, a ja som veľmi rád, že vlastne takáto doprava sa tu chystá a verím, že k nám do Európy zavíta, aj keď u nás veľa vecí funguje inak a aj tá byrokracia hraje veľmi podstatnú úlohu, hlavne v celej Európe, obzvlášť na Slovensku, ale ja verím, že aj u nás sa postupne vybuduje táto doprava. Aj keď hlavne sa na to pozerám z pohľadu zahraničia, keďže najväčší záujem je momentálne práve z tej Ázie a Austrálie. Tak tam by sa to malo stavať ako prvé a potom postupne to prejde aj do ďalších krajín. Celkovo už je veľa krajín zapojených a je pripravených veľa adresných projektov. Ja sa povedal, že už sú to stovky projektov, ktoré sú pripravené. No a do nejakých 10-15 rokov ja verím, že SkyWay technológia bude fungovať takmer v každej krajine na svete. Čo sa týka tých ekologických dôsledkov, tak tam je hlavne to znečistenie životného prostredia, ktoré v podstate bude takmer nulové. Nebudú tam žiadne výfukové plyny, zničené cesty, pneumatiky a podobne. A tiež veľmi dôležitý fakt je, že nejako nebudeme obmedzovať a prekážať zvieratám a rôznym živočíchom. Popod to budú môcť voľne sa pohybovať, či už sú to jelene, ja neviem, bizony, antilopy, levy a tak ďalej. Samozrejme podľa toho, na akom území. A taktiež štát z toho bude prelietavať ponad tie dráhy. Takže toto je tiež dosť dôležitý fakt. Poďme ďalej. A to je tiež veľmi podstatná stránka veci, konkrétne bezpečnostný aspekt celej tej technológie. Už len tým, že táto technológia bude na tej druhej úrovni, kde momentálne nefunguje takmer žiadna doprava a ani nie sú žiadne prekážky, takže je vylúčená akákoľvek zrážka s nejakým chodcom, zvieraťom, ako som spomínal, alebo aj iným dopravným prostriedkom, keďže všetky chodia po zemi, jedine lietadla sú vo vzduchu, aj to veľmi vysoko, tak bude tam nulová nehodovosť. A ako som spomínal, už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Bolo to prepočítavané cez rôzne ukazovatele. Taktiež ten špeciálny systém proti vykoľajeniu zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A napríklad také porovnanie voči tej nákladnej doprave bude tento systém až 10 000 krát bezpečnejší. Čo je tiež dôležité spomenúť je, že jedným z hlavných cieľov firmy je začať znižovať nepríjemné štatistiky, ako sú úmrtia na cestách a rôzne dopravné nešťastia, kde ročne zomrie vyše 1,5 milióna ľudí a vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky, tak ak by sa podarilo hoci len, ja neviem, 100 000 ľudí zachrániť ročne, neskôr možno aj viac, hlavne vďaka tej odľahčenej dopravnej infraštruktúre,
tak by to bol obrovský úspech, pretože práve ten ľudský život je to najcennejšie, čo máme, a aj pri všetkých záchranných akciách, ktoré sa kedy odohrali, tak vždy je ten ľudský život najviac, a vtedy sa dokonca nepozerá ani na peniaze a na nejaké materiálne statky, a robí sa všetko preto, aby sa ten ľudský život zachránil. A tu máme cestu, ako začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky, a aj preto má Skyway stále väčšiu a väčšiu podporu a je o ňo väčší záujem. Jedna stránka veci je tá ekológia, keďže už máme dosť zničenú planetu a práve tie ekologické projekty pôjdu do popredia a už teraz získavajú stále väčší priestor, by som povedal. Tak jedna stránka veci je ekológia a druhá je bezpečnosť. Obe tieto stránky má Skyway poriešené na najvyššej úrovni. Teraz už prechádzame ku konkrétnym projektom. Tu je približený projekt Líniové mestečko v Abu Dhabi, ktoré sa bude budovať. A sú tu zhrnuté výhody celej tejto dopravy. Väčšinu som už spomenul, ale nepovedal som napríklad, že celý tento systém bude plne zautomatizovaný. To znamená, že vo vnútri nebude sedieť šofer, ale bude to riadené cez počítače a cez satelity. Cez tú najnovšiu technológiu budú tam zabudované rôzne senzory, ja neviem, kamerové systémy, Wi-Fi, radary a tak ďalej. Čiže úplne tá najnovšia technológia. Tiež veľmi dôležitá je rýchla návratnosť investície. Toto zaujíma hlavne tých investorov, jednotlivé krajiny, ktoré to budú financovať. Tak je prepočítané, že tá návratnosť bude 3 až 7 rokov, čo je podstatne kratšia ako napríklad návratnosť za diaľnice, metro, alebo aj za železničnú dopravu a podobne. Tu je potom to líniové mestečko, kde momentálne tam majú len taký púštny ostrov a celé sa to zazelená a vybuduje sa ten mestský dopravný systém, kde to všetko bude poprepájené medzi sebou a aj s pevninou, čiže ľudia sa budú veľmi rýchlo a ľahko prepravovať aj na tú pevninu. Tie piliere, ktoré budú slúžiť ako prestupné stanice, budú zároveň polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať, čiže je to spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Vo vnútri v tej stanici to bude vyzerať podobne ako v metre a fungovať. To znamená, že tie jednotlivé dráhy sa nebudú križovať na tej istej úrovni, čiže ani tam nehrozí nejaká nehoda, nejaká zrážka. Ale ak človek bude chcieť ísť iným smerom, tak vyjde alebo vyjde o poschodie vyššie, nižšie a pôjde na iný smer, rovnako ako fungujú metra tých veľkých mestách. Čo sa týka tých projektov, tak tým, že je to ruský projekt, tak v Rusku už je pripraveno viacero adresných projektov. Dá sa povedať, že všetky veľké ruské mesta už majú pripravené svoje projekty. Konkrétne toto je pre Petrohrad, kde sa plánuje poriešiť doprava konkrétne z letiska do centra na zastávku metra. Čiže aj tu vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy, ktoré poznáme a využívame. Potom tu môžete vidieť pána Roda Húka, ktorého som už spomínal. Dokonca v Austrálii už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Húk je jej riaditeľom. On sa bude podieľať aj pri samotnej výstavbe, pretože vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rodhugen Associates a tým pádom bude pomáhať aj pri reálnej výstavbe práve v tej Austrálii. Čo sa týka ekotechnoparku, ten som tiež už načrtol, ale trošku ho približím viac, pretože je to veľmi dôležitá súčasť celého toho projektu. Na to, aby sa mohla udieť tá reálna výstavba, tak firma potrebovala vybudovať, by som povedal, také
predvádzacie stredisko a testovacie, kde vlastne sa budujú tie jednotlivé dráhy. Konkrétne celkom na ľavej strane momentálne sa stále stavia nákladná doprava. Teraz sa robí práve tento polkruh. V strede je mestská doprava, tá je kompletne postavená a plne funkčná a aj ocertifikovaná. A na boku je vysokorýchlostná dráha, ktorá má mať dĺžku až 22 km. Postavený je úsek zhruba nejaký 1,5 km, kde zo spodu už je v prevádzke napríklad Unibus. A tiež táto dráha slúži aj na rôzne testovanie a skúšky. Ten ekotechnopark sa začal budovať v roku 2015. Tá výstavba stále tam prebieha a vlastne tu prúdia takmer všetky investície, ktoré momentálne prichádzajú do spoločnosti. Tu ešte zo pár snímkov z minulého leta a predchádzajúceho obdobia. Ako som spomínal, tak v lete sme mali tú udalosť Ekofestival a tam všetci videli, ako vlastne už táto technológia funguje priamo v prevádzke. Dokonca spoločnosť 11. februáru roku 2016 získala aj tento dôležitý dokument priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré konečne po 39 rokoch, čo sa táto technológia vyvíja, uznalo, že sa skutočne jedná o inovatívnu technológiu, ktorá má potenciál stať sa, až by som povedal, takou prelomovou revolučnou dopravou do budúcnosti. Pretože v tej doprave sa musí niečo veľké udiať, keďže naposledy taká veľká vec v doprave bolo, keď začali lietať lietadla. Odvtedy nič veľké neprišlo. Samozrejme, spoločnosť už bola ocertifikovaná podľa medzinárodných štandardov koncom maja minulého roka. Taktiež už získali aj certifikát ISO 9001, čo sa týka systému manažmentu kvality. Takže ako som spomínal, všetko je podchytené cez rôzne certifikáty, zmluvy a podobne. No a to najhlavnejšie, čo vlastne možno bolo na začiatku aj také brané s takými trošku obavami, že či fakt tá technológia bude fungovať, či dostanú tie certifikáty, či to bude ocertifikované, tak dočkali sme sa 15. decembra minulého roku, čiže zhruba nejaké 3 mesiace dozadu, kedy spoločnosť získala certifikáty pre jednotlivé dopravné prostriedky, a to Unibus a Unibike, a takisto pre ten mestský koľajový systém. Čiže teraz už nič nebráni tej reálnej výstavbe, ako som už spomínal, a práve v lete by sa tak malo udiať, ak všetko pôjde podľa plánov. No a poďme k tej najpodstatnejšej veci, ako sa to vlastne celé financuje, aby sa to mohlo spustiť. Boli rôzne pokusy, nakoniec najviac sa osvedčil systém crowd investingu, pretože na začiatku boli oslovení veľkí investori, ktorým sa to aj páčilo, ale stroskotalo to na tom, že chceli mať rozhodovaciu moc a chceli vlastne oni rozhodovať o tom, ako sa to bude vyvíjať, že dajú na to peniaze, ale oni budú rozhodovať o tých najdôležitejších veciach. To pán Junický so svojím tímom po dlhých rokovaniach nakoniec odriekli a vyskúšali, by som povedal, aj taký nový spôsob financovania, a to je práve ten crowd investing, inak povedané kolektívne alebo ľudové financovanie. Čiže máme všetci, vlastne celá verejnosť má teraz príležitosť finančne podporiť tento projekt, a na oplátku vlastne dostávame záruku od firmy, že nám budú vyplácať dividendy zo svojich ziskov,
Samozrejme vtedy, keď firma začne reálne zarábať. Čiže teraz finančne podporíme tento projekt, každý podľa toho, koľko uzná za vhodné a koľko si môže dovoliť napríklad. A na oplátku potom každým rokom budeme brať dividendy ako podiel na zisku. Táto príležitosť je, dá sa povedať, že raz za život, pretože takýto projekt tu ešte nikdy nebol a možno už niečo podobné ani nepríde. Takže je na každom, či tomu uverí a či bude hľadať cestu, ako sa do toho zapojiť. Tom vám najviac pomôžu práve tí ľudia, ktorí vás sem pozvali. Registrácia je zadarmo. Ideálne je to robiť práve s človekom, ktorý sa už v tom vyzná, ktorý vám v tom vie pomôcť, aby nedošlo k nejakej chybe a podobne. Takže určite sa obráťte na ľudí, ktorí vás sem pozvali. A ako som povedal, je na každom, či túto príležitosť využije, alebo pôjde inou cestou. Konkrétne sa predávajú podiely alebo balíčky podielov. Čiže my sa stávame doslova spoluvlastníkmi a spolumajiteľmi tejto celej technológie a tejto skvelej myšlienky. Zatiaľ to nie sú reálne obchodovateľné akcie, pretože firma ešte nie je obchodovaná na burze. Samozrejme je to plánované, tiež nikto zatiaľ nevie povedať presný dátum. Toto zase nie je taká jednoduchá vec, vstup na burzu. Aj keď pre nás investorov sú skôr dôležité tie dividendy ako vstup na burzu. A tie nie sú podmienené vstupom na burzu. Čo si veľa ľudí mýli, že firma musí najprv vstúpiť na burzu, až tak môže vyplácať dividendy. Vôbec nie. Takže momentálne sa predávajú rôzne balíčky podielov, buď splátkové programy, alebo jednorazové. Tu sú priblížené špecifické balíčky, dokonca aj deti svojim rodičom vedia kúpiť tieto podiely, alebo je tu špeciálny balíček Inotrans, kde sa investuje 3x po $1000. Tieto veľmi nebudem rozoberať a priblížim skôr tie podstatné, a to sú tie splátkové a jednorazové. Máme 5 základných splátkových programov. Ja hovorím, že sa do tohto projektu fakt vie zapojiť takmer každý, pretože najnižší balíček je $25 mesačne, čo si bežne splácajú aj ľudia, ktorí sú napríklad dočasne nezamestnaní a podobne. Vychádza to momentálne na eura nejakých 22 eur, čo je, by som povedal, nejaká lepšia večera, takže nie je to vysoká investícia a vie sa zapojiť takmer každý. Druhý balíček je $50 mesačne. No a potom tie zaujímavejšie 100, 200 a $300. Ja priblížim ten $200, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku. Tak aby ste mali presnú predstavu, odkiaľ sú tieto všetky čísla. Čiže tieto sú balíčky dokonca zvýhodnené. Vidíte túto plusko a tu je zakomponované, že investor vie získať aj bonus naviac. To sú zdarma podiely, ktoré získa úplne jednoducho, a to tak, keď sa na začiatku vykoná dvojitá splátka. Čiže pri tom $200 balíčku, ak sa na začiatku zaplatí $400 a potom každý ďalší mesiac po $200, tak ako náhle je celý balíček doplatený, tak investor získa aj ten bonus tých 18 000 podielov a dokopy dostane 189 000 podielov. Za celkovú investíciu $1800. Čiže je tam 9 splátok po $200. Dokopy to dáva koeficient 105, odkiaľ je to číslo a čo vyjadruje. To je dôležité pochopiť. Lebo na základe práve toho diskontu, alebo inak povedané hľavy, sa najľahšie porovnávajú všetky tieto balíčky, ktoré sú dostupné pre investorov. Ten diskont vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jednotlivý podiel alebo každú budúcu akciu, to je zálohová akcia, alebo inak povedané opcia na budúcu akciu.
tak koľkokrát lacnejšie kúpime jeden podiel. Čiže ak tu je číslo 105, nominálna hodnota každej tej akcie je 1 dolar a skutočná hodnota toho 1 dolára bude vtedy, ak firma vstúpi na burzu a už to bude reálne obchodovateľná akcia. Myslím si, že je to zaujímavý biznis a zaujímavá príležitosť, ak človek získa jednu, respektíve za 1 dolar 105 tých podielov, ktoré neskôr v budúcnosti budú sa dať odpredať za 105 dolárov, keď to tak poviem lopatisticky. Čiže za 1 dolár získame minimálne 105 dolárov v budúcnosti. Nikto nevie zatiaľ povedať presný ten čas, ale tým, že je tu obrovský potenciál, tak tie čísla budú podstatne väčšie neskôr. Zostaňme zatiaľ, že jedna akcia bude 1 dolár, neskôr to bude určite viac. Takýto vývoj mali presne aj firmy ako je Google, Facebook. A napríklad akcia Google sa momentálne obchoduje za vyše 1000 dolárov. Každá jedna. Takže stačí, že sa tento projekt do 20 rokov dostane na takúto úroveň a bavíme sa o obrovských číslach. Čo sa týka tých diskontov, verím, že to je jasné každému. Ak náhodou nie, tak kľudne sa opýtajte na konci. Už sme v zábere, ale aspoň ešte tie podstatné veci. Samozrejme, že sú aj väčšie balíčky pre takých väčších investorov, kde sa platí 500 dolárov mesačne, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov. Samozrejme, že platí tu čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia tá zľava. Je to logické, stále pri vyššej investícii je väčšia výhoda. No potom sú aj jednorázové balíčky, kde sa investuje jednorázovo 5000 dolárov, 10 000, 25 000 a 50 000. Taktiež aj tu sú oveľa zaujímavejšie tie diskonty, tie zľavy. Poďme ešte k tým garanciám a istotám, čo ľudia chcú najradšej počuť, samozrejme, aj keď ja hovorím, že najväčšia istota je v dnešnej dobe práve neistota, že už nič nie je na 100% garantované, ale čo je to najpodstatnejšie, je to, že celé to duševné vlastníctvo bolo na začiatku ohodnotené na 400,8 miliardy. Celé to know-how, celá technológia, všetko, čo vlastne vymysleli pán Junický so svojím tímom. A toto sa premietlo do tých podielov, ktoré boli emitované a ktoré momentálne firma rozpredáva. Ako som spomínal, nominálna hodnota každého podielu je 1 dolár, je tam aj klientská zmluva na začiatku a na konci samozrejme sa podpisuje aj kúpno-predajná zmluva. Čiže ako som povedal, všetky tieto veci sú právne podchytené a ako náhle investor má doplatený balíček, tak získava aj certifikát od Eurasian Rail Skyway Systems Holding. Čiže vlastne investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti a potom aj podiel na zisku budeme mať celého holdingu, pod ktorý budú patriť všetky tie spoločnosti a všetky adresné projekty a všetko, na čom sa spoločnosť, celý ten holding bude podieľať. Samozrejme, investor je zapísaný do registra všetkých akcionárov, ktorý nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora a je to všetko v súlade s britským právom. Dnes už je zapojený vyše 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín celého sveta. A stále má väčšiu podporu, už vyše milióna ľudí je registrované. Podporujú tento projekt už rôzne známe osobnosti, jedným z nich je aj samotný Dalaj Lama, čo je celosvetovo rešpektovaná osobnosť. Jemu sa hlavne páči tá myšlienka líniových mestečiek, inak povedané smart cities alebo inteligentné mesta. Konkrétne v Indii by sa malo vybudovať 109 takýchto mestečiek,
A práve to podporuje samotný Dalaj Lama. Bude to vyzerať, by som povedal, že až nádherne, úplne kontrast s tým, čo máme napríklad už teraz betonové džungle v mestách, kde prevláda samý betón, asfalt a samé budovy, tak tu práve, že bude prevládať zeleň, príroda, nebudú tu asfaltové cesty a ľudia budú určite žiť krajším, zdravším a čistejším životom. Takže ak tu chceme niečo nechať pre ďalšie generácie a nielen spustošenú zemeguľu, tak určite toto je tá cesta, ktorou by sme mali ísť. Záleží to na nás a každý môže priložiť ruku k dielu, ako sa hovorí. A ja verím, že sa dočkáme takýchto nádherných pohľadov. A úplne na záver už len dodám, že aj tieto spoločnosti, ktoré môžete vidieť na tomto poslednom slajde, mali cestu, že na začiatku im nikto neveril a nikto nevedel vlastne si predstaviť, čo môžu tieto spoločnosti priniesť celému svetu. Sami dobre vieme, ako to dopadlo. A ja veľmi rád používam príklad spoločnosti Apple, kde na začiatku boli traja spoluzakladatelia. A jedným z nich bol aj Ron Wain. Málo kto ho pozná. Možno aj preto, že hneď po 2 týždňoch sa zbavil svojho 10% podielu a predal ho za $800. Avšak ten jeho podiel v súčasnosti má hodnotu vyše 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia aj správne, aj nesprávne rozhodnutia. Ako sa hovorí, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Čiže, ako som už aj spomínal, je len na vás, či sa chopíte tejto príležitosti, alebo nie. Toľko z mojej strany a teraz je priestor na otázky. Takže je tu otázka, vysokorýchlostná doprava má dosahovať 500 km za hodinu, bude to v budúcnosti aj väčšia rýchlosť? Samozrejme áno, už o tom rozprávajú aj na internete, že toto tých 500 km bude len pre tie modely prvej generácie, ale už teraz vyvíjajú modely druhej generácie, kde bude rýchlosť aj 600 km za hodinu a neskôr pravdepodobne aj viac. Všetko je vo vývoji a tieto veci sa budú neustále vylepšovať a vyvíjať. Čiže práve ten vývoj je tu podstatný a tie detaily samozrejme hrajú svoju rolu. Myslím, že toľko úplne stačí k tejto otázke. Ešte jednu vec, hlavne tie technologické veci, keď vás zaujímajú, tak dám do chatu odkaz na dopravný systém Skyway, 100 otázok a 100 odpovedí, kde vlastne práve tá technická a technologická stránka celého projektu je perfektne rozobraná. Dozviete sa tam aj veci, ako je riešená evakuácia ľudí, výhybky a ja neviem, sú tam veci cez matematiku, cez fyziku, cez štatistiku vysvetľované, takže veľmi taká odborná brožúra, ktorá sa aj veľmi ťažko číta pre laika, ale aj na základe tohto materiálu verím, že každý uzná, že fakt to je prepracované do najmenších detailov. Myslím, že sme danú tému vyčerpali úplne, že najviac ako sa dalo a verím, že to bolo pre vás zaujímavé a aj hodnotné. Takže ak už nemáte žiadne ďalšie otázky, tak ja vám ďakujem za pozornosť. Prajem ešte pekný večer a budem rád, keď sa uvidíme, respektíve budeme počuť aj budúcu stredu. Tak ešte raz krásny, krásny, pekný večer všetkým prajem.